je obsadený. Hej? Že by si nevyskočil. Dobre, ale sme pri páni tak rád, keby. Čakáme ich, či? Nie, možno. Pôjdeme tak, že by sme išli v jednej kole. My sa asi nemusí bať, že čuchneme z bodu, nie? Nie, my nečuchneme určite. Oni možno tam niektoré auta. Santa Fečko malo dosť veľký problém, ale tam najazdový uhol. A trať to je normálne? Či to bola vyvráta nejakým spôsobom? 2 týždne sme robili. Hej? Normálne stromy, všetko. No tak bolo to dáčo, len to bolo tak zarastené. Všetko, čo je po krajoch povaľané, porezané, naše roboty. A robíme. Tam pred tým súdom zastaneme a si dáme redukované. Dobre. Čiže auto neutrálu musíme dostať, N-ko. A tu Laurenč stočíme. D-čko a môžeme ísť. Ešte. Nie, to čo? Viete, že mi přerušil. Ešte raz. Áno, teraz. Môžeme, pohode. To nie. Fero, ideš? Naskakuje kapota. Ja tu. Nebola tam kamera dokedy na tej kapote? Hej, už na sivom. Aha. Práve No vidíš. takže či teraz len nikto. No, to je tiež pravda. Nie, dávaj vidieť. My sa môžeme snažiť chodiť, nie po koľajach, ale tak trošku vedľa. Nech im to tak rozbíjame. Máme to v pohode. Z jednej strany na druhú. Škoda, tých gečiek mohlo byť viac. Tak by si to každý užil na tom aute. V lete mi to nevyšlo, lebo v lete, ak bolo, čo to bolo, Renéky s Hviezdou, tak ja som bol ako s vami v tomto týme a som jazdil na S-klase na hybride, som vozil. No ja na S500. Takže my sme potom išli na 2 S-kách. Hej. No a rok predtým som mal C-čko, také hnevé. A ja rok predtým. No ale ja som silou mocou chcel G-čko, ale ja, nevyšlo. Ale dobre, bol som spokojný aj s tými hybridom, lebo to tiež bolo zaujímavé pre mňa s tým jazdiť. Ja som pár zákazníkov povozil teraz na raňajkách na C-čku, na AMG, na 60. No ja som sa viezol na tom tiež, s Peťom aj s Marekom. Ja som bol povoziť Peťa Bresslera, aj neviem, jeho priateľka alebo kto. A on jej hovorí, než sa zľakneš toto, no. Hej. Však prestaň. Než sa zľakneš, bo to je trošku také iné auto. Joj, čo myslíš, že som nesedela v RI a už sa jej zastavila reč.
Fero. Nikto ešte nezapadol na kde. Nie tu také, že... Teraz keď je redukovaná, tak vlastne ono to má jedničku aj dvojku redukovanú, že hodí to aj do tej dvojky potom, či ja? Hej, hodím. Hej? Môžeme. To máte pod volantom liky, ale minusko treba stlačiť prv. Teraz sme v trojke. Áno, to je polovičatá trojka, hej? No, tak sa dá povedať. A keď tu chceme naspäť na automat a spakov normálne za jazdný rovno na D-čko a už to je znovu. Aha, klasika, hej? Sa vypne tá sekvenčná a ide normálne. Alebo chvíľu podržať práve plusko. Hej? Hej, plusku, keď podržíš sa kúsok chvíľu, tak toto dlhšie ako, tak sa hodí do Dčka automaticky. No. Moment, to si pre mňa. Ja bych chcel vidieť, ak taká X6 by si tu poradila. Hrdá. Tu môžeme, tu pôjdeme, zastaneme, môžeme si dať stredovú zavierku. Jedničku si zapneme. A môžeme ísť, ona je hore zasvieti červená, tak sa zapne. Ale môžeme, kľudne. Už je. A pod plynom. Pod plynom, lebo už je to tu zabahnené, a len rovno. Nevidíme si cestu, len rovno. Okay. Pero. A nič. Ideš, hej? Dobrú trať ste vybrali. Pekne. Dobré. Len nezostaňme. Bo ja som tu dnes musel cúvať, keď som rozbíjal toto tu a som mal všetky uzavierky zapnuté, ale nabalené kolesa s blátom, tak to je... Jak slick, keby si mali. Keby boli tieto, keby boli tečkové, tak v pohode, hej, ale... Mňa by zaujímalo, že či je toto... Či je toto ťažšia trať ako malý Košičania. Neviem, ako Košičania mali. Ale rád bol. Pekne si, nie? Áno. Hej. Si, ak tie stromy tu tiež nie sú. Hlavne. Pre toto široké gélo. Zvládne to. No ja by som nepovedal, že ešte také GLCčko to zvládne. Áno? Ja ťa vôbec nerozumiem. Stačí podať, áno. A to nám vyplo kompletne všetko ABS, Jasné, AS, všetko, hej. hej. Bo by som asi to ondilo, ne? Toto je naozaj auto do lesa. Nebo včera mali na Gelku mali zapnuté ESP. Ešte na niektorých autách, no nevyšli hore tým kopcom. Jak nevídeš toto? Ja som nevedel, že nepovypínali si ESPčka. Už to viac kurvilo, jak Bol pomalo, v hej. strede kopca, bolo už pod vrcholom a nič, a mu ubralo plyn. A to auto ostalo stať. Lebo mal zapnuté ESP. Hej, mal zapnuté ESP a on potrebuje aj hrabať. No. Sú tam obyčajné domy. Čo tam lobka? Dorazí. Fero, už si hore? Obidvajem teraz do toho, čo len jeden. Jeden patrí do jedného bodu, ktorý právo schápa, ten necháme to tam tak. A druhý stršený dajú to čo som videl. Fero, hore si? No to už sa vracame. Hej. Pôjdeme, môžeme ísť aj tak, že pomalšie, lebo tu sa musíme všetci čakať. Ale ono to nevyplo low range. Nie, ono nevypne, samo, to my musíme vypnúť.
Môžeme vypnúť uzavierku akurát stredovú, to nám už netreba. To môže aj počas Hej, jazdy, jasné. Tým pádom čo sa vlastne zmení? Keď je uzavierka predná, tak uzavrie predný diferenciál. No toto bola stredná. Áno. Rozdelilo nám presne 50 na 50. A teraz máme 70 na zad a 30 na pred. Ono si automaticky dáva, jak potrebuje. Ale tam je istota, že 50 na 50.